Dobrý deň, vážení priatelia leteckého športu. Nachádzame sa na letisku v Chožoviciach, čiže letí sa závod Blatná 2. Počasie o 6. hodine bolo zamračené 7 stupňov, takže sa nepúšťalo. 7:15 pustili závodníci z Topolčian, v diaľke vidno ich auto. My sa momentálne pripravujeme na štart. Čakáme na pokyn. Vedľa nás stoja auta z Prievidze, Jarnarhanom, za ním auto s vlekom Žilina. Títo zatiaľ nemajú žiadny pokyn na štart, takže uvidíme, o koľkej vlastne bude vypustené. Počasie na mieste je dobré, ak nie ideálne. Je nejakých 12 stupňov, mierny juhozápadný vietor, slniečko. Takže čakáme už len na pokyn k štartu. Dobre. Hej. Začal pretek Blatná 2. Bolo vypustené o 7:15. Žilina zatiaľ nemá žiadny pokyn na vypustenie, takže uvidíme, ako nám pretek dopadne. Štart bol prevedený Holubínu smerom na východ do slnečného počasia, takže budeme čakať na dolet. Takže dovidenia.